lete to bolo asi lepšie. No, tak je to tam lepšie. Lebo máme aj bazén. Ale cez ten... Aj lepšie, že tam je asi. O to drahšie. No, pre dvoch by to vyšlo 100 €. Čo? A tuto to vyšlo 52,50. Tak to zase taký rozdiel nikdy není. A však v lete môžeme ich zavolať, či by nechceli prísť. Keď už bude aj ten bazén, aj vonku ten guláš, aj na tú pánsku javorinu môžeme. Pánska javorina? Tak tam už nejdem ani na to To pánske. zvládol minulý rok, či kedy, tak proste. No, je tam čo robiť. Je tam veľký areál. Mamina, čo sa mi snívalo na Minecrafte, že sme tam mali zbrane, tak jak dojdeme, tak ja to ja to pozriem. Ale ozaj, že keby to začneš hrať pri tej recepcii na tom tak sa za chvíľu začnú len pridávať tak ľudia, že pozerajú, udijú sa tomu, vieš? A na tom hudžachte by sme mali spolu izbu, či nie? Á, To asi nevidím. tak, však dobre, nevadí robiť to. Tak keď to videla vlastne, že to môžeme ešte povedať, keby si bol mezonetovej robnícke, vieš, že to nie. Nie? Že to ty dole bol fakt, to som bol zvyklý. 200 metrov štvorcových. Koľko to tam stálo? Ale myslím to, že sme to pozerali tak, že či bolo by to vlastne pre nás lacnejšie, ale pre nich sme hovorili, že asi nemávajú obyčajne. Ale ja neviem. Ale asi to netreba, keď Tak ale zase by to bolo iné. Pozri, čo sa tu deje. By si musel zobrať? Mám suché ruky. Zas. Neviem. Mamina, alebo namiesto toho poukazu na meniny by som chcel od niekoho peniaze, aby ste mi dovolili, že nejaký mod si stiahnu na Minecraft za Víš, peniaze. Tak jedné korunky. Ale za tie, čo dostanem. Za to, čo dostanem. Za to, čo dostanem, ja myslím. Ráno podľa mňa určite daleko. Tento oproti sú nízke, tá blízkosť. Tak tam 20 minút vidíš. A potom času to ešte. Ešte pred úberkom. Dlho pred úberkom. Už 4 minúty to natáčam. Tak to nebudeš. Radšej si. Pozrite, tento pred nami je stremčík. Možno to nabiť úplne na stovku a Možno je to ten, ktorý má čepicu Dukla Frenčí. Čo sme videli.
tak len tuto troška pôjdem rýchlejšie do toho Mikuláša do Žumberka, nie. Do ulici. Ale stojí to za to nekúzať. Ale oni tým nič neurobáte, že oni 140 mi tam nenastavia na diametri. Jemu to ukáže o 3-4 menej a on tam nebude riešiť na diametri 50 km. To by mal, Tak asi až od 10. Toto si daj do dverí, keby náhodou. to by mal každý postup. Nie, to je od 10 alebo ako. Chalani, vy ste neoporeli, že? Nie. Prečo? Tak to je 180. Ja som to myslel, že som tam. Ja som prestával taký zlý. Škále sme nevetrali, vieš? Iba my, Keby my sme my doma, sme tak by vetrali. sme otvorili dve, tri, vieš? To je baba. To baba bude 50. To si Pamätá, že ideme úplne pomalu. Takže ja by som išiel rýchlejšie. Ale je tu 50. Ideme aj tak opäť rýchlejšie. Ten je tam už... Ideme 55. A mali by sme aj s 50. Máme sa